Začím bolo nič. Chceme eurá, budeme mať zadarmo pivo. Poďte na to. Povedz ešte raz, čo chceš urobiť? Nepoviem. Povedz. Prosím ti, čo chceš urobiť? Prosím mojou rukou. Rozprávam sa so Zuzkinou rukou. Čo chcete pani ruka urobiť? Aha. Zaujímavé. Chod do piče. Budete pakať. Prosím. Ja ti nenosím. Ale čo máš teraz na sebe? Choď Necháš to? preč, kamera. Dáš ma do pedofilie, aby ma... Nechytaj to, ti vraj. Martina, seď a čakaj na Martina chce lekára. robiť almužnu. Zuzí nápad. Dobre, čo chcete spraviť? Karin, nechaj tu a my chceme odísť na piknik festival. Povedz slovo kytička. Kytička. Ešte raz. Kytička. Aj čučoriedky. To je jaké vtipné, to je čuču.